Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojim. Milí priatelia, bratia a sestry, všetkých vás srdečne vítam. Od Zvorenskej Slatiny až po Hriňovu, od Detvy až po Starú Hutu. Medzi tým, pravda, duchovného otca ako prvého vítam. On je karinským farárom a prijal bez problémov moje pozvanie. Prajem vám príjemný, duchovný, náboženský zážitok. Tento jubilejný rok nám pripomína, že život každého z nás je púťou viery, nádeje a lásky. Dnes osobitnou úctou pozývame naše srdcia, aby sa zdvihli k nebu, spolu s Máriou, ktorú Pán vzal s telom i dušou do svojej slávy. Jej život bol naplno otvorený Bohu v pokore, tichu, službe, ale aj utrpení. Preto dnes oslavujeme, že Boh svoj prísľub vernosti naplnil v nej a zároveň sľubuje večnú slávu aj tým, ktorí verne kráčajú za Kristom. Táto naša jubilejná púť je znamením viery generácií pred nami. Dnes pri tejto výročnej pútnickej svätej omši v jubilejnom roku si spýtujme svedomie ako pútnici nádeje. Nebol som v poslednom čase viac ustarostený pozemské ako otvorený pre nebeské. Hovorím svoje áno Bohu aj v ťažkostiach a v nepochopení. Bez pokory. Som vďačný za vieru mojich predkov, alebo som ju zanedbal a nevážil si odkaz. Prinášam do rodiny medzi blízkych nádej, alebo len kritiku a absolútne. Nebeský Oče, prosíme ťa za putujúcu cirkev, aby s vierou očakávala stretnutie s oslávenou Bohorodičkou.
Pozri na matku svojho syna a vyslíš naše prosby. Prosíme ťa za všetkých, čo sa starajú o zdravie človeka, aby s úctou ošetrovali tela, ktoré sú určené na vzkriesenie a oslávenie. Pozri na matku svojho syna a vyslíš naše prosby. Ktorý nás povolal putovať do nebeskej vlasti, nech vás svojím požehnaním ochraňuje a posilňuje na každom kroku. Amen. Ježiš Kristus, náš Pán, ktorý vzal svoju matku s telom i dušou do neba, nech vám dá účasť na svojej sláve a obnoví vás radosť evanjelia. Amen. Všetkým vám srdečne ďakujem teraz po záverečnom požehnaní a požehnaní bylín a rastlín. Budeme mať také malé agapé. Môžete sa stlačiť trošku do chládku podľa toho, ako komu vyhovuje. Zaujímavé, že aj moje ovečky sa pomiešali s tvojimi ovečkami. Takže chcem vás pozvať v tejto záverečnej časti. Agape je dôležité, musíte utekať, prehodiť slovo, navzájom sa povzbudiť. Budeme ešte sa tu fotiť potom aj s tým linkujovaným. No a pozývam vás aj na 17. augusta na Hornú Bzovu. Možno, že ste počuli tento oznam už po svojich obciach, farnostiach. Na Hornú Bzovu, kde bude výročná slávnosť na nebovzatej Panny Márie.